Čaute, čaute, mastičo, mastička, mastičota, ratatata, zdravia z dochliak a vítam vás pri ďalšej časti z hry Tomb Raider, respektíve Rise of the Tomb Raider. Takže pokračujeme v tejto rozbehnutej sérii. Ďakujem za krásnych 2000 lajkov, dúfam, že takto to máme perfektne nastavené, všetko fičí a nikto to nemá vo vreckách. Takže, teraz čo ideme robiť, som sa spýtal, toto keby som strelil, pozrite sa, ja normálne dokážem... What? A to nepôjde dole, to hniezdo. No uvidíme, ale tam sa nedostanem. To je jedno. Ale čo ideme spraviť, je hrobka. Vy ste hovorili, že kde si tam si potrebujem niečo zostreliť a ono to spadne a potom sa nám odhalí hrobka. Takže ideme rovno na to. Tu sa slajdeme. Uhú. OK. Nádherné. Všetko sa mi to páči. Takže rovno sa do toho pustíme. Tu je tá... Challenge nearby. Áno. Čiže hrobka je poblízku. Vy ste hovorili, že kde si tu si treba do toho streliť. Uvidím, kde to nájdem. Teraz sa dúfam, nevraciam späť. Sem tam nejaké stromčeky by som tu chcel získať. OK. Tu sa ešte mrkne, pozrite sa. Tu sa dá zastreliť? Nie, možno sa s tým niečo dá robiť. Uvidíme. A najprv si vybereme túto vec. Máme tu ešte možno nejaké ďalšie vecičky, čo by sme chceli. Pozrite sa. To asi to bude viacej, čo by sme mohli spraviť. Dobre, toto je čo? OK. Jasné, to je táto časť. Počkaj. Spravím si. A vlastne to je na healovanie, takže nepotrebujem. Tu je ten vlk, dáme si jeho kožušinku. On stále utečie ten beťák. Proste, príde sa iba najesť a potom zuteka. To je ale huncud jeden. Dobre, čiže ideme sa sem mrknúť. Čo to tu je za nejakú základňu, alebo čo to. Takže uvidíme, počkaj. Tuto visí, tu sú nejaké veci, toto mám zastreliť, asi nie. No, tuto bude niečo logické. Zapeklité. Pozrite sa, tu je ďalšia jaskyňa, ideme ju preskúmať. Dobre, tak poďme ju preskúmať. To bude asi druhá jaskyňa z tejto časti. A nepotrebujem sipierka. Poďme sa pozrieť. Ahojte chalani. To mi je ľúto, chlapci. Tak toto funguje. Do prdelky! Máš. Ty vogo, tak toto bolo dobré. Aké dve posily došli. Vôbec som si ich nevšimol. No wow. A my sme rovno sem. Tak toto. A dúfam, že aspoň tie debničky, čo som pozbieral, budú zobraté. Či nie? Počkaj. Pozriem, tu máme drevo, potrebujem. Jaj, no tak toto som nečakal. Dreva potrebujem, lebo toho máme málo a taktiež na upgrade sa nám zíde drevo. Takže jednoznačne, ber. Ideme ešte raz do tohto. Ako si vyrobím? Full. Jedovatý mám full. Máme dva tieto šípy. Dobre. Najlepšie je sprášiť týchto vlkov s jedovatými šípmi, ako tak pozerám. Pozrite sa, koľko tu máme nábojov. Fajnovúčko. Čiže rovno sa tam mrknem. Oni sú tu. Fuf. Toto bolo tesné. Čiže oni v podstate išli za mnou. Lebo ma tu videli. Ty šmejdi. Dobre, tu mám... Umrzol týpek, alebo ho zožrali vlci. No, je mi to ľúto, chlape. Tu, v tomto bude nejaká koška? Nie je žiadna, okej. Okej. Holubičku, prepeličku nepotrebujem. Tu je asi hniezdo, ako tak pozerám, čo to je, ohnisko? Vyhorené ohnisko. Dobre, tak sa mrkneme teraz na týchto vlčkov, týchto tiež sprášime. Aha, vlastne tu máme plno. Vybavené, poďme prehľadať túto jaskyňu. Tam sú. Tak.
Tak, prečo si nezasvietiš? Larči! Craft poison arrows. Dobre, už máš zasvietené. Dobre! Máme hotovku. Dobre, rýchlo si tu prehľadám, tu si zoberiem tieto. Hrybiky jedovaté na otrávne šípy. Otrávne šípy, otrávené šípy. Ale tak, ja to volám tak bilinguálne, ako sa hovorí. Viete. OK. O, tu bude ešte nejaká zverina. Tu máme čosi. Dokonca sa nám updatene mapička. Nejaké secrety. Wow, všetko to tu bliká, všetko to tu bliká. Čiže, vy ste hovorili, že hrobka bola zobrazená. A asi takto to vyzerá. Uvidíme, uvidíme, keď sa zastane bližšie, ja to potom mrknem. Tuto rudu si zoberiem. Jednoznačne. Poď. Á, krásne vytrhnutá rudička. Z jaskinky. Čo to sú nejaké... Vlčata počujem? Počul som nejaké vlča, či nie? Ešte tu je ruda. Tá sa nám zíde, pretože jednoznačne tieto updaty... Jednoznačne tieto suroviny musíme zbierať, aby sme mohli si robiť upgrady na naše zbrania a tieto halušky, takže jednoznačne, a tým, že ja som looter ako sa patrí, zberač ako sa patrí a nechcem sa ochudobniť o nič v tejto hre a chcem si ju užiť, tak verím, že aj vy. No, poďme vyriešiť túto tú halušku, lebo je dosť zaujímavá. Okej, tu budeme musieť niečo spraviť, pretože tu sú nejaké mechanizmy a chce sa to hýbať, chce sa to hýbať. Dobre, toto si zober. Okej, fajn. Toto mám zastreliť? Nie. Čiže s týmto sa bude treba niečo spraviť. Vyskoč hore. Vyskoč hore. Okej. Skúsime sa dostať úplne hore niekde. Tu vyleziem. Jasné. Jasné, tu vidím bedinku, tak si ju zoberiem. Okej. Vidíte? Áno. To je toto, čo ste hovorili. Že toto zostrelím a rozbije to prístup do hrobky. Nádhera, ešte ten zvuk, ktorý nám oznamuje, že áno, si tu správne zdochli. Takže ďakujem za vaše rady, vážne ďakujem. Som rád, že takto spolupracujeme. Čo tu máme? A family photograph. Russian late 1950s. Perhaps one of them was imprisoned here. Ha, čiže to je fotka z 50 rokov a vyzerá, že jeden z nich tu bol aj uväznený. Pozrieme sa, ktorý. Otočíme. Čo to je? Tá tašni. Something's written here. Remember. Remember. Zapamätaj si. Okej, okay, okej, okay, pekná fotečka. Super, toto máme. Tu už nič nie, čo by som mohol nevidieť. Okej. Okay. Á, tam je tá veža, ktorú potrebujem zničiť. Ale bude tu niečo, ako ju zničiť. Počkaj, tu skočíme. Z tejto strany sa skáče. Ale ešte tam na tej druhej strane, čo si mám? No, nejak sa k tomu potom dostanem. Jump! Tak. Dobre, slečna nebezpečná. Ty si ale veťarka. Poď, toto vylomíme. Nádhera. Vidíte, ako to viem rýchlo vylamovať? Čo to je? Takže máme jednu zo štyroch častí na nejaký compound bow, ktorý je nejaký fajnový. Asi to bude nejaký plechovejší alebo niečo takéto. Čo to máme? Full pierka, tak vycrafti si nejaké tieto. Okej. Okay. A zober si. Tak. A vidíte, ja rád zbieram veci do zálohy. Aby sme ich mali dostatok. Pozriem sa sem. Okej, okay, pierka už nepotrebujem, máme dosť. No, ale ako to zničiť? Tam dole? Oh, space to grab rope. Ale to zídem tam dole. Ne, to nechcem, to nechcem, to nechcem. To nechcem. Ešte aj tuto vyzerá, že by sa malo skákať nejako. Že? Aby som sa mal dostať hore, poďme. Nie. Toto bol failiček. Tam sa ani nemôžem chytiť. Tam sa ani... ale dobre, že sme tu. Preložíme si to. A zase tu nemáme titulky. Bože, ja som somár. In praise of cosmonauts. Dobre, ešte raz to prečítam, pretože neviem, čo to tam bolo. Už sa nedá. Sakriš. Je mi to ľúto. Je mi to ľúto. Tu sa dá preskočiť? No, wow. Ale nie takto asi. Asi tu skúsime vyskočiť. Dá sa hore stade to? No, trošku sme si zalevitovali. Počkaj. Tak.
Tak. Dobre, ale čo s tým rádiom? Poďme skúsiť. Wow. Dobre, si tu jumpujeme. Čo to nebude dlho trvať, si myslím. To je nejaká píla. Alebo čo to je? Dobre, nejaký zničím. OK. Trinity must have installed these. OK, takže mám to dať dole. Poď. OK, to sme dali teraz dole, ale... Čo s ostatnými vecami? Prečo sú takéto halušky? Chápete to? Prečo to tu je? Prečo to tu svieti? Čo s tým mám spraviť akože? Prečo toto tu tiež svieti? Čo tam sú nejaké veci? To by som mohol spáliť alebo... Nič z toho sa nedá odstreliť. Zajímavé, že? Možno budete vedieť a mi poradíte rovno. Takže... Neviem, čo sa s tým robí. Sekunda. OK, vybavené. Mal som tu nejakú povinnosť doma. Stále tu ruší pani z dochliakova, hoci kedy si príde len tak. Počkaj. Ja si nemyslím, že niečo by som dokázal spraviť. Pretože... Proste neviem. Neviem, ako to rozhýbať, alebo niečo s tým spraviť. Ak viete, dajte vedieť a mrkneme na to. Dobre, tu sa ide do hrobky, takže neviem, či môžem len... Kde? Že vraj sú tu nejaké tieto... Halušky po rusky napísané. Halušky po rusky! Pozriem sa... tam je asi. Čiže toto je... Toto je hrobka, nie toto. A toto dole je čo? Challenge tomb. Okej, čiže tu sa dostanem do jaskyne, ale cez ňu prejdem do hrobky. Počkaj. Ja som si myslel, že s tým niečo spravím. Okej, ideme dole. Ideme vyskúšať, či máme mozgové bunky natoľko vyvinuté, že z toho niečo bude. Po dole. Tak, rýchlejšie, spusti sa. Nedá sa spustiť. Okej, či už máme tri... No, skoč. Skoč. No, C-čko, spúsa. Pusa ženská. Pusť. Tak. Čiže už tri tieto sme dali. Hrobky into the darkness, respektíve jaskyne. Okej. Niečo tu je, táto ruda, jasne, vyťažíme. Nádhera. Dobre, tá ruda alebo trs... Trhavina, alebo čo to je? Okej. Čiže ideme pozrieť hrobku, jednoznačne, a ju vyriešiť nejako. Dúfam, že sa to podarí. Sem dole. Niekto si tu sedel. Čo, nič? O niček nebude? Že by som si to susejvol. Poďme ešte túto rudu. Nádhera. Ešte? Už nie. Ale efekt ostal. Dobre, čiže máme tu niekde akože tompku. Čiže hrobku. A, bude to tu. Bude to tu, ale ešte sa pozriem tu na, lebo vyzerá, že asi... Že to bolo v rýchlosti opustené všetko, že Sovieti tam asi niečo našli. Ale poďme sa pozrieť a hrobku dáme potom, lebo chcem nájsť, čo bude v tejto jaskyni ešte. Sekunda, ja si to savnem a pôjdem dole. Unknown area. There's water down below. Sounds like a great place. Počkaj. Čiže teraz idem do tompky a predtým som... Čo to tam bolo? Tak ja to idem preskúmať. Sekunda. Takže tu sa mrkneme. No, vytrhni to. Tak. A tu je čo? The prophet was persecuted and so were his followers. Aha, dobre, čiže ja som si myslel, že toto bude vstup do hrobky, ale nie, to bola len informačná tabuľa, že boli prenasledovaní tí prorokoví nasledovatelia, alebo ako by sme to mohli povedať, alebo stúpenci, a takisto aj on. Dobre, poďme. Fajn, a teraz ideme rozlúsknuť hrobku. Challenge accepted. Okej, tu si ešte vyzvineme vecičky. Bude nejaký symbol alebo niečo? Coin with an image of a city stamped in gold.
Čiže nejaká minca s obrazom asi možno toho Lost City, čiže strateného mesta, čo my sa snažíme dopatrať k nemu. Čo tu máme na druhej strane? Toto je profet, toto je prorok. This was likely an official coin of Katesh. Takže toto vyzerá, že asi to bola... Najskôr to bola nejaká minca, s ktorou sa platilo v tom Katesh. Okej. Okay. Aha, takže tu bude jump. Skok, ako sa patrí. Dobre, tady to prelezieme, dole. Jasne, tu by som sa zrúbala úplne krásne. Takže tu si to preskočíme na tú ďalšiu stenu. Budeme decentní, budeme úplne opatrní na našu laru. Opa! Nice! Krása! Robíš nám radosť, Larči? Poď! Nádhera. Ou! Tak toto bol kls! Ako sa patrí? Poď sem. Ďalšia nejaká vecička? Prophet's icon, cast in gold. The metal workers of the city started to develop their own style, but it's still similar to Byzantine craftwork. Čiže toto je ikona proroka. Ale tu nie sú žiadne ďalšie veci, ktoré by sme mohli nájsť, pretože to už ani nepíše v tomto. Takže fajn. Ideme ďalej. Kde je tá hrobka? Tady tu. Počkaj! Zdochli, neponáhľaj sa. A kde to vidím von, alebo? Áno, tady sa kam dostanem, lebo tam už je hrobka, to je jasné, to je jasné. Ale tu je čo? Aha, tu sa tiež dostanem naspäť k tomuto. Jasné, čiže to je len obkľuka. To je taká stratená cesta. Niekto teraz povie, že prečo toľko prehľadávaš? No, pretože... Skúsime vodičku? Ideme sa potápať, že? Nevidím tam nič dole. Alo. Tu sú nejaké mince a tu je tiež niečo. Pozrite sa. Aha, čiže my budeme musieť asi niečo spraviť, aby sme odtiaľ to vycúcali preč vodu. Dobre. Čiže toto tu je asi až sekundárna štancia, kedy sa zastavím a to vyrieším. Respektive až po vyriešení. Jasné, toto je asi časť, kedy to pracuje. Ja na to skočím a teraz sa to stiahne. Dobre. Vodička sa odplaví. Aha, jasné, už to vidím. Musím si vytipovať, kedy ma to nerozseká na kašu. Teraz. Nádhera. Ho. Dobre, a mal som tu nejaké mince alebo niečo? Niečo to bolo. Počkaj, áno, toto je. Zoberieme si mince. Aha. Tu by sa dalo vyliezť naspäť hore. Ale nepotrebujem, čiže ideme tam. Tohle už sa tiež nič nenachádza, že? Dôležité. Fajn. Takže pokračujeme k hrobke. Dúfam, že zase niečo dostaneme zaujímavé. Šipy! Máme ich toľko veľa, že nepotrebujeme nič. Počkaj. Skúsim. Okej! Takže na to tu sú šipy, že keby náhodou som nemal ani jeden, tak nech sa pohnem v misii ďalej. Cool. Veľmi múdro spravené. To uznávam. Dobre. Máme tu aj semito! New base camp a zároveň asi aj nejaké upgrady. Spravili sme level nejaký, či nie? Nič! Ale v inventory môžeme niečo spraviť. OK, ammunition, equipment! Poďme, čo z toho? Satchel compact, height pouch that increase resource storage capacity. OK, poďme si to spraviť, pretože viacej potom môžeme zbierať týchto resursov, čiže ako by som to nazval, zdrojov, hej, čiže viacej kamienkov a tak ďalej a tak ďalej. Dosť to stojí, ale poďme do toho. Poďme do toho. Krásne. Máme uvarené. Nič iné nepotrebujem robiť, respektive na nič iné nemám. Takže môžeme ísť ďalej. Save-nuté to máme automaticky, ako vidíte, vpravo dole to tr. Takže úplná pohodička. Poďme. Water's eroding everything. At this rate there won't be much left in a few decades. Že vody to tu zničujú a že takouto rýchlosťou tu už nič neostane.
Wow. It's a cistern. OK. Je tam nejaká cisterna. Cisterna. Počkaj. Niečo bude aj dole? Poď sa pozrieť. Ja si to tu omrknem. Ako to rozhýbeme, ľudia? Počkaj, tady to sa viem vyštrať? Wow! Čiže ja som tam mohol vyjsť hore, aj idiota! Čo teraz? Uf, už som sa zľakol, že som si zatrasil cestu. Nice. Dobre. Veľmi pekné, tady to. Poďme poriadny skok. Uhú. Uf. Ou. No tak toto bolo nepríjemné. Ale čo tu vymyslíme? Že toto asi nebude cesta, že by tady to hore? Alebo ešte sem. Wow, dosť veľká hrobka. Aj tu sa dá vyštverať. Zajímavé. Že toto drží tú vodu späť. Čiže asi to nejak bude musieť vybuchnúť. Aha, pick up. Ja to teraz dám sem. Počkaj, polož to. OK, skúsim to vyhodiť do vzduchu. Nice, máme tu vodu. Čiže. Musím sa asi odtiaľto vypratať, alebo? Musím asi napustiť plno vody. Takže, dokonca tu je ďalší kanister. Tak si ho zoberiem. Pre prípad neviem, či s ním môžem aj plávať. Asi nie. Čiže teraz to tu podplávem. Poď, dole, tak. Dobre, čiže máme tu dostatok vody teraz, respektíve viacej, ako sme mali predtým. Čiže čo teraz? No, vyskoč, moja zlatá. Aha, teraz potrebujem toto dať dole. That raft. Jasné, skúšaj ďalej. Tento raftiček, že je fajn. Čo s ním? No tu sa určite nedostanem hore. Čiže asi s týmto raftom. No tlač ho. Várka. Sa asi nedá pretlačiť. Čiže skúsim sem. Nie. Ten raft sa asi dvihne, až keď toto prelomíme. Čiže musíme niečo ďalšie vymyslieť. Poďme skúsiť sem. Čo sa tu bude diať? Skúsime, možno tu niečo bude. Ale zase toto sa mi nezdá. Aby sme to dávali dokopy. Keďže... Wow, kde som prišiel teraz? Nejakej inej časti... Nie, vlastne teraz som prišiel do tejto časti. Bože. Skúsim to tu odpáliť. Jasné, toto neodpalíme len tak. Čo, môžem ísť naspäť? No dúfam, že mi nebude dlho trvať táto hrobka. Aby som sa nezahambil. Hneď pri tejto tretej. Či vlastne druhá? Tretia? Bude asi už. Neviem, ja si viete lepšie. Tretia hrobka, že by... Skúsime sa pozrieť sem. Dobre, tu sú nejaké výbušniny. Fajn, tu sú nejaké šípy. OK, ja si to rovno zoberiem, pretože asi to niekde hodím. A čo, mám to hodiť a bude to na vode plávať, alebo? Ako? Aha. To bolo trúfale. Nie, toto tu potiahneme. A tá voda vyjde hore. Ou, tu som nedoskočil. Tu ešte potrebujem niečo, alebo čo? Haló. Ale prečo potom tu sú tieto... Ou, aj tu sa ide, pozrite sa.
máme tiež niečo. Oh, koľko týchto resursov, zdrojov. Takže sem. Na čo by tu potom boli tieto? V takom hojnom počte. No dobre, ideme skúsiť ešte raz toto vyskočiť. Musí sa mi to nejak podariť. Wow, fajn. Teraz tu vypustím vodu. OK. OK. Raft sa mi dvihne. Čo ten raft? Sa bude vracať asi a ako bude padať, tak tam musím dať rýchlo túto vec. Poď, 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 poď. Prčic. No prčic. Nevyšlo mi to. Ale viete, čo myslím. Super. Okay. No dobré. Should be able to swim through now. Čiže ja som to spravil bez raftu. Ja som ani tam nepotreboval ten raft pri blbli. No wow. No dobre, teraz. Teraz čo? Tam by som sa potreboval dostať? Alebo tam to vyhodiť do vzduchu? Aha, jasné! Jasné! Ja to mám až teraz spraviť! A vyhodiť tú stenu do vzduchu! Tak... Okej, počkáme. Dúfam, že mi tu neodplavilo tieto kanistre vody. To nejako nefunguje. No, vyskoč hore. What the hell, tam musím spraviť dieru. Pozrieme sa sem. Musím tam spraviť dieru proste. To vybušnilo, alebo ako. Another barrier. But how can I get to this one? Ďalšia bariéra, ako sa cez ňu dostanem? No wow. Skúsme sem. Wow, akože kvalitná naložená hrobka, ako sa hovorí. Ou, to je táto bariéra. No nekecaj. No jasne, že áno. Úplne skvelé. Dobre. Čiže fajn. Tým pádom, na čo to slúži? Aby som si prepašoval sem vybušniny, že by? Pozrieme sa sem ešte. This should be more than enough oil to light the passages below. OK, v podstate tu sú informácie, ako tu písali tipci, tí rusky, že ako dostať olej na nejaké miesta. No, ja keď tu pozerám, tu by som mal hodiť práve tú výbušninu? Maybe I can get the oil cask from the other side. No, jasné. Už tomu chápem. Ó, tam ešte hore niečo je. Poď sem, otvor to. To som si ani nevšimol vtedy. Čiže áno, potrebujem sem dostať nejako tie bandasky s výbušninou, aby mohli vybuchnúť. A to cez túto stranu. Čiže. Musím si nahádzať tým pádom tieto, typogo, ale to bude rýchle. Musím si najprv nahádzať tieto bandasky na tú plošinu. Dúfam, že tam aj ostanú. Tak. Dobre, je tam. Dám si ich tam viacej pre istotu. Pozrite sa, aj tu ešte mám jedna, čo trčí. Fajnovúčko, Larinka, sme na teba úplne hrdí. Si skvelá. Dáme si ich tam viacej, aj keď iba jednu potrebujem, ale keby náhodou ju sfúklo do vody nejakú túto. Aby som bol v pohode. Dobre, máme. Tým pádom tam mať prejdem. Úplná pohoda. Ale... ale zase... Ako ja si to preťahnem? No uvidíme. Tak, poď. Drž sa. Drž sa tam, okej. Okay. Veď ja nevyskočím s tou bandaskou, či vyskočím? To sa mi za trošku nereálne, ale okej. Okay. No poď. Poď,
poď, plav, dievča, plav. Poď. Teraz hore, vyskoč. Tak, zober si bandasku jednu. OK, skúsime s ňou vyskočiť hore. S tou bandaskou. Nevyskoči. Ja to musím prehodiť. Ja idiot, vyskoč hore. Vyskoč hore. Zober tú bandasku. Do prdele. No, z takého úhla to tam určite trafím. Ja idiot. Počkaj. Za pokus to stojí. Jaj, no dobre. Ale už aspoň mám tušku. Ja som to tam mal vyhodiť a nie to tam niesť ako idiot. Vyskoč. Tak, zober si. Tak. O to tam. Dobre, je tam. Je tam. It worked. Of course. Proste keď pomáhaš, Larinka, tak to frčí. Dobre. Skúsime teraz tamto hodiť. Dúfam, že sa to neodrazí. OK, peknúčko. Výtečné. No, a teraz. Teraz tu sa niečo hýbe. Kam pôjde až voda? OK, tu sa to zatopí celé. Alebo nie, skúsime tady to sa predrať. Tam nás to zavedie. OK, tu je to zatvorené. Tadiaľ to kam sa dostaneme? Čvachtáme to vodou. OK. Nice, čiže sme pustili vodu tak vysoko, že sme sa dokázali dostať sem. No nie je to geniálne, vyskoč. Cicuš. Si zoberiem najprv tieto zbytky, ktoré sa mi zídu. A ideme si. Po to, o čom naše srdce túži. Čo tu máme? No otvor to. Dievča šťastený. It's an ancient manuscript on the gifts of the earth. Čiže za každú hrobku my dostaneme nejaký skill. Čiže inštinkty. Nerby, resources, čo to? Neviem čo teraz, 27 tisíc, 10 tisíc kreditov sme za to dostali. Nie je to nádherné toto. To je proste krása. No dobre, teraz sa stade to vypratať. Asi tade to, preč? Mne sa zdá, že asi. Tade to sme prišli, že? Do tejto hrobky. Áno. Dobre, plav. Dobre, dúfam, že sme vyzbierali odtiaľ to všetko. Ak nie, smola. Čo už, keď už. No, máme nejakých 30-35 minút, keď to takto pozerám. Čiže ja si to iba tu savenem asi. Dá sa niečo vyrobiť? Inventory, weapons. Dá sa. Skill. Čo sme dostali vlastne? Natural instincts. Toto sme dostali. Pekne. Čiže reveal where nerby natural crafting resources are located both on the map and while using user... OK, fine. Rád dostávam skilly zadarmo, takže je to úplne geniálne. Pozrieme sa na zbranie, čo si môžem vylepšiť. Prečo to tu píše? Tento, že máme už 4. Dobre, dá sa niečo upgradenúť? Vlastne máme všetko. Pozrieme sa, my sme frajeri. Takže z pistolky si môžeme niečo spraviť. Čo to? Raid of fire, čiže rýchlejšie. Pak. Dobre, dáme si. Veď týchto máme surovín toľko. Prezlečeme sa? Čo vy na to? Dáme si niečo. Dáme je letnejší tento strih teraz. Počkaj. Weapons. Neviem prečo to je v zbraniach, už som sa sami len vyjadroval. Leather jacket. Dáme aj trošku taký looking. Leather sme mali. Tu si to dáme. Blue Henley iba. Bude jej. Zima, ale budeme sa aspoň príjemne sa vám bude pozerať na ňu. Wow, všetko super ako sa patrí. Lebo nechce sa mi blúdiť, takže sa portujeme pekne. Dobre. Fast travel. Dobre, sme tu. Tak skúsme sa sem posunúť. Base camp, hidden refugee, lodging camp. Poďme sem. Fast travel. Yes. OK, tak sme hore. Bude nám trošku zima možno, ale nevadí. Koľko máme nábojov do toho? 61! To je krásne. Wow, rovno sme tu. No otvor to. Picklock.
No wow. No wow. A to som... Vlastne ja som pri tomto táborisku. Bože, ja som idiot. Niekedy som taký idiot, že to je neskutočné. Dobre, čiže dostaneme sa sem, skúsim nejakou inou cestou, ktorou sme ešte nešli. Vyskočím tam na ten trak. No, tak. Tak sa sejmak. Nádhera. Čo tu ešte máme? Niečo? Na zbieranie a podobne. OK, toto nepotrebujem. Čiže ideme teraz skúsiť ešte niečo spraviť z týchto vecí. Pozrite sa. Vlčko ako uteká. Čiže stále vyzerá to tak, že jeden vlčko ostane akože živý a bude sa stále schovávať pred to jaskyňou. To je asi kvôli tomu spravené, aby sme si mohli košky, ak by sme potrebovali, tak vieme, že koška je stále tam niekde. OK, skúsime sa túto stranu. Uf, chlapci, to ste ma prekvapili, som nečakal, že tu bude niekto takto oxidovať. Vy oxidanti, zoxidení. Inak vyjadrovali ste sa niektorý zaujímavý koment, že ako je možné, že chlapci majú útočné pušky hocičo a my to nedokážeme dvihnúť. Že čo sa vyparia? Že je to tak trošku nedomyslené, alebo domyslené. V podstate je to nedomyslené, pretože oni chceli zabrániť tomu, aby sme mali zbrane, aby sme si ich museli kraftiť a tak ďalej. Ale tak my vieme, že normálne, za normálnych okolností by k tomu dochádzalo. Počkaj, tu by som sa mohol akože scrollnúť tam dole, ale nepotrebujem scrollnúť. Slidenúť som chcel povedať. Wow, pozrite sa. Celá táto. Ty vole, jelen tu je zaciklený. No už. Chcipni. Jeleň, poď sem. Nebudem na teba ničiť si. No poď sem. No. Toho nemôžem s týmto dať dole s krompáčom? Wow, no super. Super, zapišťal riadne. Srnka prišla o svojho chlapa. Je mi to ľúto, srnka. Buď rada, že ty žiješ. Bože, to morzeuku som posielal. Buď rada, že ty žiješ, srnka. No, niekedy mi to proste nejde. Chápete? Tu niečo bude hore? A tak, na matkovo? Niekde tu. Nedá sa vyskočiť úplne hore? Tento žeriavček, toto sme riešili, že? No pozrite, tam je nejaká plošina. A toto tu je čo? Wow, strašne veľa vecí tu je, akože na skúmanie. A niektorí ste hovorili, že niektoré tie bejsky sú ešte väčšie. Sovietskí bojovníci, niečo zle sa tu stalo. Sovietskí títo nebojovníci, ale akože vojaci. Na kope. New base camp discovered. Copper Mill Yard. OK. Tu je tento base camp. Sejmeme si to, len tak. Dá sa niečo spraviť? Ani nie, takže môžeme rovno vypadnúť. Viac si týchto portovacích miest tým pádom si vytvárame. Dobre, vidím, že tam to asi bude niečo treba robiť. Work hard to fight cold and hunger. Robte ťažko, aby ste bojovali proti zime a hladu. Dobre, ja viem, že mi niečo hovoríš. Okej, tu je ešte toto. Som si aj nevšimol, prečítame. Že vyzerá, že smeruje k niečomu, čo je poblízku. Máme tu nejaké tieto kešky? Sú tu nejaké kešky, ale... Ale či sa mi to podarí len tak... Nice. Dobre. Dobre, zdochliadko, ty si taký šikovný. Niekedy si fakt šikovný, ale niekedy si fakt retard. Ale čo už? Čakaj. Ako sa tam dostanem? Jasné, čiže musíme dať dole tieto veci. Ale nemáme to puk, to lanko. Takže tento basecamp vyzerá, že musíme nechať na teraz tak. Áno, lebo sa tam nedostanem. Takže smolka. Dobre, pohodka. Pozrieme sa ďalej. Čo tu máme? OK, už vidím tamtú bedínku, ktorú si chcem zobrať.
A vyskočíme sem a pôjdeme potom hore. Poď. Poď. Tak. To si zoberem. Sem vyskočím naspäť. Poď hore. Poď, Larči. Larči, prečo sa tam nechceš chytiť? Čo si taká? Koho sa blížime. Blížime. Ale nie, normálne tu vyskoč. Ženská, pozri. Takto. Vyskok, krása. Tu je nejaký kamionik. Bude niečo vo vlečke? Nič. Ale tady to som prešiel. Áno, tady som prišiel. Fajn, čiže. Čiže sa chceme kam dostať. Odtiaľto sme prišli. Poďme, wow, toto je všetko zamknuté. No nič, poďme plniť ešte tieto veci. Aspoň ešte niečo. Tu sú náboje. Čo im máme plno? Nemáme, takže pohodka. Okej. No dobre, poďme ďalej. Fú, ale dosť veľký kemp. Takže som milo prekvapený. Som veľmi milo prekvapený. Teraz sme sa dostali... tu, kde sme už boli? Áno, toto vážne ma zaujíma, že... či by sa dalo niečo spraviť, pretože tento beacon sme už dali dole. Poďme ešte aspoň, neviem, beacon dať, uvidíme, či tam budú nejakí títo darmožráči. Ou! Vlčík si tu sedí. Preto tak hudba hrá, ty vole. A ja, že čo to tá... a on si tu sedí a nič. Len tak kempil. Nezautočil na mňa, ale tak... mohol zautočiť zo zálohy. Tak som to spravil ja. Ej sa tu. Ou, tu sa dá vyliesť hore. Pozrime, že. Poď. Ešte vyššie. Ale k čomu to je? To neviem. Skúsime, či tu niekde sa dá niečo riešiť? Nejaký pokladík? Okej, hniezdočko, lásky. To je všetko, kvôli čomu som sem prišiel? Ani tak nie! Čo to? Čo sme tu našli nejakú secret passage? Sa mi páči. Dobre, to je to moje preskúmovanie. Kto to preletí? Nech si to preletí. Dobre, už tam počujem vlčkov. Skúsime, kde sa dostaneme? Možno na nejakú vyhliadkovňu, alebo čo ja viem. Na nejaký point. Okej, tu hore, jednoznačne. Okej, čo tu mám snajpovať jelenčekov? Okej, utekaj. Asi sem. Tak. Sem hore. Wow. My sme sa dostali až k tomu beaconu ďalšiemu, takže super. No poď. Toto zo dole. Počkaj. Musím to odstreliť akože? Ale máme asi toho dosť, takže nebudem riešiť. Dobre, dali sme ďalší beacon. Dole, ale pozerám, že... okej. Načo sú tieto, keď sa tam nedá dostať? Alebo sa dá nejakým štýlom? Dobre. Tak skúsime sem. Okej. Ne. Prečo si... Bože. Ženská. Mala si tam ostať. Okej. Ešte že tak. Dobre. Tu by sa dalo tiež akože vyskočiť a pošplhať. Ale kašľame na to. Táto bude ďalšia. Áno, tento beacon ďalší zničiť. A tu čo ešte máme? Čo ešte tu máme? Tak dáme ešte túto jednu jaskinku aj tento beacon, že? Ale toto je hlavná misia, kade máme ísť. Čiže predtým musíme spraviť tie beacony, čo sú voliteľné časti. Takže asi tak. Ovšem, challenge tom nearby. Máme tu ďalšiu hrobku, nemyslíte vážne? Tak toto je neskutočné. Pozriem sa na mapu. Aha, tu je, pozrite sa na to. To je luxus toto. No dobre, vidím, že v tejto časti sa zdržíme trochu. No, poď to dať dole. No, tak. Nejaké XP-čka. Fajn, čiže už 3. Už 3 z 5. Pozriem sa rovno sem. Čo tu?
OK, nejaké veci. Fajn. Tu sa dokážem spustiť a kam sa dostanem. Asi tam ani nepotrebujem. Vidíte, že toto je hlavná časť misie. Preto tam ešte nemôžeme ísť. Vidíte to? A toto je čo zase? Tu sa dá ísť hore. OK, sem asi. Nein! Prečo som taký blbej? Skúsime. Otoca. Poď! Dobre. Tu sa niečo deje. OK, čiže keď sa tu dostanem, tak budem napredovať hlavnom príbehu. Ale to teraz nechcem. Ešte nechcem. Čiže dáme tieto beacony ešte dole? Počkaj. A tady sa asi dostanem aj do tej hrobky potom. Tu je jeden beacon a ešte zelený, tam je ďalší. Počkaj. Tu sa viem vyštverať. Tak. To nebol dobrý nápad, Som si myslel, že keď skočím tu... Nie, to zomriem. No dobre. Takže tu sa s vami ľúčim, ak sa vám táto séria páči a podporujete ju. Dajme tam tých 2000 lajkov a ideme na ďalšiu časť. Čiže takto bude aj posúvať ďalej a ďalej. A dúfam, že si kľudne dohráme túto krásnu sériu a vynikajúcu larku. Takže teším sa s vami, dúfam, že aj vy. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čau, čo ma stučí. Ahojte. Enigma Production.